Ja vás teda všetkých vítam od mikrofónu za spoločnosť XTB. Moje meno je Filip Galko a dnešné video bude teraz zamerané na ovládanie našej mobilnej aplikácie, ktorá teda prešla rôznymi úpravami. Na začiatku si teda musíme ešte povedať disclaimer, že rozdielové zmluvy sú teda komplexný nástroj a v dôsledku použitia finančnej páky sú spojené s vysokým rizikom rýchlo vzniku finančnej straty. U 74% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohoto poskytovateľa teda k vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne. Pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky. Odkaz nájdete v popisku videa. Dobre, disclaimer teda máme za sebou. Poďme sa pozrieť na samotnú aplikáciu. Prešla teda určitými zmenami. Nová verzia v podstate môže pre niekoho pôsobiť trochu mätúco. Ja sa priznám, že za mňa osobne je to jednoduchšie. A aplikácia teda funguje aj na operačnom systéme Android aj iOS, v podstate s tým, že na oboch systémoch je to takmer totožné. Toto video je teda robené na zariadení s operačným systémom iOS a s tým, že využijeme demo účet, ktorý si teda viete či už na našej stránke, alebo pokiaľ už máte reálny účet, tak vytvoriť pri reálnom účte. Vždycky treba ešte doplniť, že demo účet je teda aktívny po dobu 30 dní. Pokiaľ z vašej strany je záujem demo účet predĺžiť a máte už u nás reálny účet, tak stačí sa teda ozvať svojmu account manažerovi alebo nám napísať potom na všeobecný mail, že žiadate o predĺženie demo účtu aj s číslom toho demo účtu, ktoré chcete teda nejakým spôsobom predĺžiť, aby vám neexpirovalo. Poďme teda do samotnej platformy. Môžete si teraz stiahnuť, vyzerá nejakým spôsobom takto, ako vidíme vľavo hore v obrazovke. Ja som si teda pre potreby tohto videa stiahol, teda vytvoril nový demo účet. Tak poďme sa do samotnej platformy teda prihlásiť. Po prihlásení vlastne uvidíte, nejakým spôsobom môžete teda buď mať pozadie takéto čierne, alebo potom v nastaveniach v motíve, ktoré si potom neskôr ukážeme, tak si ho môžete nastaviť, aby pozadie bolo biele. Čo týka samotnej aplikácie, tak toto je ten základný náhľad a môžeme ísť teda od začiatku, hneď hore, ako sa vám zobrazuje teda suma. Po kliknutí na tú sumu, tak toto prešlo asi takou najväčšou aktualizáciou, teda po kliknutí vidíte hneď na začiatku číslo vášho účtu, teda v tomto je to teda demo účet. Hneď potom vidíte teda sumu, ktorú máte na tomto konkrétnom demo účte. Pokiaľ si založíte demo účet, tak na začiatku tam býva suma 10 000 eur. Pokiaľ vy máte účet reálny, viete si tú sumu aj meniť. Hej. Čiže pokiaľ náhodou pri obchodovaní prídete o všetky peniaze na tom demo účte, tak zase vo vašom reálnom účte cez profil teda investora si viete sumu navoliť. Pod sumou máme teda zisk, je to tam započítané teda zisk alebo strata, čiže pokiaľ budete v zisku, bude vám tam ukazovať zeleným zisk, pokiaľ dojde k strate, tak tam budete mať nejakým červeným spôsobom mínus. Voľné prostriedky, teda to sú vaše prostriedky, ktoré máte nezainvestované na vašom účte. Čiže ako vidíte, ja tu nemám žiadnu otvorenú pozíciu aktuálne, čiže všetky moje voľné prostriedky sú zapísané vo voľných prostriedkoch. Čo sa týka marže a výšky marže, tak tieto dva ukazovatele najviac zaujímajú teda obchodníkov, ktorí obchodujú s CFD derivátmi, kde je teda dôležité si povedať, že tá výška marže pri 50%, teda pokiaľ by tu došlo k tomu, že vaša marža a vaša výška marže je teda 50%, tak dojde k mechanizmu stop out. Čiže sa automaticky uzatvorí najstratovejšia pozícia. Pokiaľ máte možno problém s definíciami, alebo teda čo jednotlivé čísla znamenajú, tak vľavo hore, pokiaľ by sme klikli na ičko v krúžku, tak tu máte jednotlivé pojmy vysvetlené. Čiže si môžete prejsť, čo je to marža, čo je to úroveň marže, a nejakým spôsobom si to teda dovysvetliť. Možno ďalšia taká novinka je sumár, teda sumár všetkých účtov, alebo teda hodnota všetkých účtov, môžeme si to predstaviť tak, že pokiaľ na účte, teda pokiaľ máte viac ako jeden účet, čiže poviem príklad, že máme 4 podúčty a na každom máme 5 000 eur, tak v kolónke všetky účty teda dohromady bude svietiť suma 20 000 eur. Jeden rozdiel, teda ja som na demo účte, v reálnom účte budete mať teda pod touto hodnotou alebo pod touto kockou, ktorá je v zelenom, namiesto preplnúť na reálny účet, teda vklad, výber alebo prevod. Čiže takto jednoducho môžete ku nám buď vložiť peniaze, alebo si ich vybrať, alebo pokiaľ máte demo teda účty aj v inej mene, ako máte ten reálny, tak viete si urobiť teda prevod medzi týmito účtami, čiže napríklad z eura na doláre alebo z doláru na eura, alebo iba presúvať prostriedky medzi jednotlivými účtami. Keď sa posunieme teda
doprava, keď prstom potiahnete teda doľava a posunieme sa na pridať nový účet, tak ja na to nebudem teraz klikať, lebo toto je teda demo účet pri mojom účte, čiže by tam boli všetky moje údaje, ale pokiaľ by ste klikli na pridať nový účet, tak tam máte teda dve možnosti, buď pridať reálny účet, alebo teda pridať demo účet. Pokiaľ na to teda ešte raz kliknete, viete si tam pridať demo účet alebo reálny účet, takisto si zvoliť menu toho účtu, či už dolár alebo euro a prípadne tam máte aj váš profil, teda aktuálne zostatky na jednotlivých účtoch, prípadne sa viete prekliknúť. Touto hornou lišťou sa samozrejme aj viete prekliknúť. Ja tu mám ešte jeden demo účet vytvorený, tak prípadne pokiaľ si kliknete na tú ikonku toho ďalšieho účtu, opäť vidíte, že som sa dostal do tohto účtu, ale pre tie potreby dnešného videa zostanem na tomto účte a môžeme sa pomaly presunúť ďalej. Môžeme to zobrať po porade. V podstate pri tej sume, ktorá máme hore v strede, tak napravo je nejaká lupa. Tu si viete v podstate vyhľadať všetky inštrumenty, ktoré u nás teda viete obchodovať, či už nejaké akcie, ETF, komodity, kryptomeny. Pokiaľ nehľadáte niečo konkrétne a robíte si iba taký prieskum, tak môžeme ísť napríklad si ukázať cestu, že klikneme na akcie, máte tu opäť zase akcia CFD. Mnoho nejakým investorom alebo obchodníkom robí problém, že keď vyhľadávajú inštrumenty, tak im to vždycky nájde aj klasické akcie, ale hneď aj CFD-čkové. Čiže tam môže nastať gomyl, takže pokiaľ si fakt chcete vyfiltrovať iba tieto čisto akcie, tak po kliknutí na tie akcie môžete si vybrať buď štát a už vám bude teda vyberať iba čisto klasické akcie bez tej páky, čiže bez toho CFDčka. Pokiaľ možno hľadáte nejakú burzu, ako sme sa preklikli, tak po kliknutí na tých akcií tu máme jednotlivé štáty. Iba upozorním, že teda napríklad sú tu poľské akcie, ku ktorým na vašom reálnom účte nebudete mať hneď prístup, ale môžete si ho zažiadať cez naše tlačivo, ktoré teda nájdete v ostatných dokumentoch na našej stránke, teda prístup k poľským akciám sa to volá, a potom keď vyplníte toto tlačivo a teda nám ho odošlete, tak vám poľská burza bude sprístupnená. Keď sa vrátime nazad, vraceme sa nazad teda vľavo hore šípkou vzad, môžeme sa zase vrátiť na ten hlavný panel. A teda ešte sa vrátime potom neskôr pri nejakých nákupoch cez tú lupu na vyhľadávanie jednotlivých inštrumentov. No, poďme teda na panel pod tým, tú postavičku vľavo hore si necháme nejakým spôsobom až nakoniec, keďže tam sú možno nejaké nastavenia, prípadne aj vaše osobné údaje. V kolónke obľúbené máte teda rôzne obľúbené inštrumenty, ktoré sa u nás teda obchodujú. Môžete si prípadne, sú tu teda tie hlavné inštrumenty, máte tu od teda nadgasu, nejakej ropy až po nejaké americké indexy a možno zo pár aj tých známych akcií. Vedľa teda kolónky obľúbené, prípadne môžete aj teda do tej kolónky obľúbených pridávať nejakým spôsobom ďalšie akcie, ktoré možno aktuálne sledujete a chcete ich mať hneď na tomto hlavnom paneli, teda vyobrazené. Poďme sa teda pozrieť doprava na kolónku HOT. Tu si vlastne viete vyfiltrovať možno také najobchodovanejšie alebo teda najväčšie pohyby na tom trhu. Viete si napríklad teda kliknúť vľavo na kolónku Forex. Pokiaľ na to kliknete, tak tu máte teda rôzne triedy aktív, ktoré si chcete vyfiltrovať a na základe toho si môžeme pozrieť, či teda, ktoré teda najviac rástli alebo ktoré najviac klesali za nejaký časový horizont. Čiže môžeme si navoliť kľudne nejaké akcie. Pri tých akciách samozrejme sú tu nejaké minus 100%, takže tuto pozor. Sú to teda akcie, ktoré pravdepodobne skrachovali. Môžeme si dať samozrejme aj výťazov a máme tu takisto nejaký časový rámec. Čiže pokiaľ chcete časový rámec zvýšiť, tak kliknete na tlačítko deň a môžeme to predĺžiť na týždeň. Tu vidíte teraz za posledný týždeň, ktoré akcie v našej ponuke najviac rástli. Môžeme si to ešte teraz opakovať. Klikneme na tlačítko akcie, môžeme dať teda teraz indexy, dáme výťazy, alebo teda klikli sme na výťazy, zobrazujú sa nám teda porazení, keďže tu máme tú kolónku. Môžeme nechať týždeň, alebo môžeme teda zobraziť mesiac. Vidíme, že teraz za ten posledný mesiac, čo sa týka indexov, tak najviac oslabila US 2000. Keď dáme možno teda týždeň, zase klikneme na ten časový rámec, čiže toho mesiacu klikneme na týždeň a teda za ten týždeň napríklad klesol najviac japonský index. Môžeme sa teda presunúť po tej lište zase doprava na kolónku noviniek. Kolónka noviniek tu potom nájdete aj vpravo dole, teda v tejto aplikácii, v kolónke správy. Sú to vlastne aktuálne nejaké najdôležitejšie správy, nejaké makroekonomické údaje, ktoré teda vychádzajú a reportujú ich, ktoré nájdeme aj neskôr v kalendári.
No, tu môžeme vidieť napríklad z dnešného dňa nejaké 10.24 graf dňa, keď vychádza teda nejaká makroekonómia alebo nejaká takáto inflácia alebo dôležité dáta, tak všetko nájdete práve v týchto novinkách. Prípadne si viete zapnúť aj notifikáciu, aby vám teda pípla tá najzaujímavejšia správa, ktorá teda môže najviac zahýbať tým trhom. Ďalšou možno takou zaujímavosťou je, že pokiaľ chcete reagovať na tie správy čo najrýchlejšie a rozkliknete si teda napríklad graf dňa u US 2000 a dáte obchodovať, tak sa vám hneď táto US 2000 zobrazí a môžete reagovať na prípadné správy alebo na pohyby, čo sa týka tej správy, teda aký mala dopad na tú US 2000. Keď sa teda vrátime naspäť, zase vraciame sa naspäť šípkou vľavo hore, keď teda na ňu klikneme, znova dáme vľavo hore, môžeme si ešte nejaké správy prejsť, čo sa týka tej dôležitosti. Ako vidíte, tých správ je tu naozaj veľa. Kľudne si môžete popozerať, prípadne poskúšať aj poklikať práve na to obchodovať. Pri niektorých to samozrejme nie je, pri niektorých správach, ale pri tých kľúčových ako inflácia, tak tam väčšinou býva euro, dolár, aký to má dopad a podobné veci. Môžeme ísť ďalej, sa presunieme opäť teda na tie sentimenty. Čo sa týka sentimentov, tak tu môžete vidieť, že na akej strane aktuálne sú združení obchodníci. Čiže môžete sa zase preklikávať kliknutím na predávajúci, kupujúci a opäť tu máme aj filter toho, čo vlastne hľadáte, či už komodity indexy alebo kryptomeny. Pokiaľ teda chcete niečo konkrétne, tak si odznačíte všetky ostatné, ostanú tu napríklad komodity a teda aktuálne vidíme, že napríklad káva, 78,93 obchodníkov špekuluje na pokles ceny tej kávy a 21 teda špekuluje na rast. Pokiaľ zase kliknete na tlačítko predávajúci, zobrazujú sa vám teda kupujúci a tu vidíme napríklad, že na Paládiu špekuluje až 98% obchodníkov na rast jeho ceny. Dobre. Ďalej sa môžeme presunúť, tu máte také koliečko, väčšinou to býva ako nastavenia a cez toto koliečko si vlastne viete vytvoriť novú vlastnú záložku. Čo sa týka tej záložky, tak keď na ňu kliknete, máte tu teda aj možnosť si pridať alebo teda odoberať. Keď kliknete na plusko vpravo hore, tak môžete si teda názov zobraziť. Hej. Môžeme si napísať napríklad teda akcie, dáme vytvoriť, klikneme na tlačítko vytvoriť a už vidíme, že sa nám tu teda tie akcie zobrazili. Po kliknutí na tú kolónku, teda kolónka je zatiaľ prázdna, takže jediné, čo môžeme spraviť, je pridať inštrument. Po kliknutí na tom pridať inštrument sa zase dostaneme, ako sme na začiatku si hovorili vpravo hore, ako bola tá lupa. Takže môžeme si buď vyberať, pokiaľ nevieme, čo hľadáme, tak môžeme nejakým spôsobom teda hľadať tie akcie, alebo ETF, alebo čo nás už napadne. Ale teda toto je primárne názov akcie, takže môžeme kľudne zadať akcie. Keď chceme teda niečo konkrétne, že nevieme možno nájsť, tak si dáme napríklad burzu, ktorá je aktuálne, keď toto video nahrávam, otvorená, napríklad tá poľská. Môžeme si fakt pridať iba takto na ukážku prvé, čo nás napadne. Po kliknutí na to hotovo by sa nám to už pridalo, ale pokiaľ chcete ešte aj mimo nejakú poľskú burzu, tak zase šípka vľavo. Môžeme si teda napríklad Nemecko, keďže nemecký trh je otvorený, dáme si prvé 3 akcie a dáme hotovo. Vlastne, keď sme klikli na hotovo, tak keď trošku potiahneme doľava, tak sa nám tu zobrazí tá kolónka akcií a keď teda na ňu klikneme, tak tu už máme pripravené akcie, teda, ktoré nás zaujímajú, alebo teda, ktoré sme si vybrali do tejto kolónky. Opäť, keď kliknete na to nastavenie, tak môžeme buď teda tú kolónku akcií po kliknutí na ten krúžok s tou čiarkou bielou v strede môžeme buď vymazať, alebo teda zase pridáme cez plusko, môžeme dať názov ETF, vytvoríme. Keď klikneme na tú skupinku ETF, máme tu pridať inštrument, vyhľadáme nejaké konkrétne ETF, dáme ETF, nie ETF CFD a napríklad si môžeme dať také najpoužívanejšie ETF na S&P je SXR8, je akumulačná teda v eurách. Dáme hotovo. Zase sa nám vytvorila nová kolónka, tentokrát už tu máme teda aj akcie, aj ETF fondy. Pokiaľ by sme teda túto kolónku chceli odstrániť, klikneme opäť na to koliesko, máme zase značku, červený krúžok s bielou čiarkou, dáme vymazať akcie. Pokiaľ sa teda chceme zbaviť aj kolónky ETF fondov, tak zase klikneme na červený krúžok s bielou čiarkou vnútri a dáme vymazať. Opäť poďme
šípkou dozadu. Horný máme panel teda prejdutý, môžete si vytvárať naozaj niekoľko teda svojich záložiek podľa toho, čo už na tom trhu sledujete, teda rôzne akcie, prípadne ETF-ka, samozrejme môžete si vytvoriť komodity, pokiaľ tradujete niektoré tie vaše obľúbené, ktoré teda obchodujete. A teda horný panel máme za sebou, poďme sa teda scrollovať nižšie a na úplnom spodku teda vidíme kolónky ako trhy, portfólio, preskúmať a správy. Poďme teda rovno do toho portfólia. Po rozkliknutí toho portfólia sa vám zobrazí takáto ikonka. Opäť prepnúť na reálny účet, tam budete mať vklad, výber prostriedkov alebo teda prevod. Tento demo účet je nejakým spôsobom trošku teda, že tam chýba jedna tá kolónka, minimálne teda čo sa týka úrokov. Hej. V reálnom účte budete mať teda tu sú 3 obchody, investičné plány a história. Hej. V reálnom účte sa vám tam zobrazia aj teda tie úroky. Hej. Po kliknutí na tie úroky tam máte vlastne celú históriu vašich úrokov, ako vám to bolo vyplácané, koľko bol priemerný zostatok na účte za ten daný mesiac, čiže za čo ste dostali úrok, aj teda tá zrážková daň, ktorá vám bola odvedená. Dobre, môžeme teda ísť rovno na záložky moje obchody. Po otvorení teda mojich obchodov, teda záložky moje obchody, vidíme, že sa vám zobrazilo niečo takéto, čiže otvorené pozície, čakajúce objednávky, uzatvorené pozície alebo peňažné operácie. Čo sa týka samotných tých otvorených pozícií, takže tu bude každá jedna pozícia, ktorá bude aktívna u vás, hej, na účte. Čiže čokoľvek, čo otvoríte, tak sa vám presunie do tejto kolónky otvorených objednávok. Pokiaľ budeme zadávať čakajúcu objednávku, ktoré si teda všetky prejdeme, to sú tie limitné objednávky, tak zobrazí sa vám tu, prípadne v kolónke čakajúce. Viete s nimi nejakým spôsobom narábať, hýbať alebo prípadne ich rušiť, pokiaľ už danú objednávku nechcete realizovať. Ďalej máme kolónku uzatvorených pozícií, čiže tu, ja už som si na tomto účte otváral len tak pozície, aby ste vlastne videli tú históriu, alebo teda čo som tu uzatváral alebo otváral. Zase pri uzatvorených objednávkach máme filter, ktorý keď rozkliknete, viete si navoliť časové obdobie, za ktoré chcete vyfiltrovať tie uzatvorené objednávky a takisto aj inštrument. Hej. Čiže pokiaľ obchodujete často jeden inštrument alebo jednu akciu, jednu ETF-ku teda, alebo hociakú komoditu, tak si ju práve túto zvolíme. Keď kliknem napríklad na ten Broadcom a dáme vybrať inštrumenty, použiť filtre, tak tu naozaj bude mať iba teda akciu Broadcomu, že ako som ju nakupoval. Opäť keď chcete možno nejakú inú akciu alebo zvoliť všetko, tak klikneme na vybrať inštrument, použiť filter a máme teda všetky naše uzavreté pozície. V peňažných operáciách bude vlastne každý váš prevod alebo každý pohyb, čo sa týka účtu. Takže v tomto nájdete naozaj úplne každý, či už vklad, výber, alebo nákup, predaj. A zase keď kliknete na filter, tak si tu viete vyfiltrovať či už obdobie, alebo typ, vklad, uzavretý pokyn, nákup akcií, predaj akcií, prevod na podúčet. Samozrejme v reálnom účte tam budete mať aj čo sa týka dividend, čiže si viete vyfiltrovať dividendy, zrážkovú daň. Viete si cez tento filter teda vyfiltrovať naozaj všetko. Zase, čo sa týka inštrumentov, opäť tu máme či už akcie, ETF, všetko vlastne, čo ste teda realizovali, alebo čo sa týka nejakej peňažnej operácii na vašom účte, tak to bude zahrnuté v tejto kolónke. Poďme teda opäť trošku ďalej. Môžeme ísť do tých otvorených pozícií, ktoré tu teda žiadno nemám a môžeme teda prejsť k samotnému nákupu nejakej pozície. Môžeme to opätovne spraviť tak, že buď klikneme na tento zelený obdĺžnik otvoriť novú pozíciu, alebo vpravo hore zase môžeme pomocou lupy nájsť to, čo potrebujeme. Samotný nákup teda ja budem realizovať, keďže už možno viem, čo hľadám. A aktuálne v tejto hodine sú otvorené nejaké nemecké trhy a hlavne tá Európa, tak rovno si môžem kliknúť na tú lupu teda. Nájdem si napríklad spoločnosť ASML, teda, ktorá je aj na holandskej burze. Po kliknutí teda na to ASML sa vám zobrazí takéto okno. Čo sa týka teda akcií, vidíme tu aj limitné alebo stop limit príkazy, ktoré si neskôr prejdeme, ale teraz nám ide o samotný nákup danej akcie. Môžeme si teda navoliť, či chceme kupovať teda na množstvo alebo na hodnotu. Keďže u nás idú kupovať aj frakčné akcie, tak pokiaľ si dáme hodnotu a klikneme do toho a navolíme si napríklad 1000 eur, tak vidíme, že objem, ktorý nakupujeme, bude 1,3, napríklad po zaokrúhlení 1,4 kusu práve toho ASML. Hej. Pokiaľ sa chceme frakciám vyhnúť a chceme teda nakúpiť celý kus,
tak si hodnotu prehodíme na objem a tu už teda vidíme, že môžeme napríklad si zadáme 2 kusy, dáme teda hotovo a vidíme, že tie 2 kusy nás budú stáť 1443,8 eur. Ja dám teraz napríklad 3 kusy, aby sme si ukázali, ako potom aj čiastočne uzatvoriť pozíciu, keďže uzatváranie pozícií teda u nás funguje metódou FIFO. Čiže to znamená FIFO znamená first in, first out. Tak keď zadáte čiastočný odpredaj, tak sa vám odpredajú najskôr nakúpené. V tomto prípade by to bolo jedno, keďže kupujeme naraz 2 kusy, ale teda uvidíte, že viete predať aj menej ako 2 kusy a nemusíte naraz teda celú pozíciu odpredávať. Keď teda klikneme, ešte predtým ako klikneme na buy, tak tu vidíte nejaké podrobnosti toho obchodu. Fáza trhu vidíme, že je otvorený, trhová hodnota tej objednávky. Máme tu aj dostupné prostriedky a tu máme nejaké najnižšie, najvyššie ceny, čo sa týka nejakej dennej zmeny. Potom tu máme samozrejme aj nejaké údaje denné, týždenné a mesačné. Poďme teda už k samotnému nákupu. Keď klikneme teda zelený na buy, tak ukáže sa nám takáto nová trhová objednávka, kde teda máme nejaký detail. Vidíme tu teda finálnu výšku investície 1443 eur. Objem máme teda 2 kusy. Dáme, pokiaľ chcete sa to o tom presvedčiť, tak zadávate objednávku na 2 kusy. Vidíme teda, že aktuálna cena ASML je 721,6 eur. Potvrdenie trhovej objednávky. Keď na to klikneme, tak vidíme, že zeleným nejakým spôsobom sa ten pokyn zadá. A ako druhá notifikácia by mala byť, že teda tá pozícia už je otvorená. Pokiaľ si chceme pozíciu skontrolovať, opäť môžeme ísť teda dozadu. Vidíme, že pozícia nám je otvorená. V otvorených pozíciách, pokiaľ chcete manipulovať s touto objednávkou, tak buď môžeme si zmeniť zobrazenie na takéto, po kliknutí teda na tú pozíciu sa vám zobrazí graf, alebo prípadne pokiaľ máte zobrazenie takéto, že máte to tak ďalej od seba, tak po kliknutí sa vám zobrazí rovno takéto okno. Čo sa týka potom predaju alebo čiastočného uzatvorenia, môžeme to zase robiť 2 spôsobmi. Buď priamo v týchto otvorených pozíciách, alebo keď zmeníme to zobrazenie a náhodou kliknete na toto a zobrazí sa vám graf, tak keď sa scrollujete nižšie, tak tu vidíte tú otvorenú vašu pozíciu. Hej. Pre možno potreby tohto videa si môžeme ukázať obidve, tak ja dám teraz zase pravá, teda ľavá strana obrazovky šípka dozadu. Zmeníme zobrazenie, klikneme si na to ASML a vidíme teda, že máme 2 kusy. Pokiaľ chceme čiastočne uzatvoriť pozíciu, tak opäť klikneme na tú 2. Vieme si tam teda zadať iný počet ako 2. Ja teda zadám tú jednotku, dáme predať. Potvrdíme opäť trhovú objednávku. Bola odoslaná teda čakáme na potvrdenie tej trhovej objednávky a pokiaľ sa teda objednávka zrealizuje, tak už vidíme, že máme iba 1 kus toho ASML. Opäť si to môžeme zmeniť teraz zobrazenie. Keď klikneme takto na to ASML, scrollujeme sa nižšie, tak tu vidíme ten 1 kus pri tých otvorených pozíciách, ktorý nám zostal. Takže môžeme kliknúť na tlačítko predať, prípadne keď chcete predať menej ako 1 kus, tak môžete buď týmito šípočkami, ale teda myslím, že toto je dosť zdlhavé, takže kliknete na jednotku, pokiaľ by sme chceli 0,5 predať, tak si môžete predať 0,5, ale ja teda predám aj tento posledný kus. A keď kliknete na predať, opäť nová trhová objednávka, keď potvrdíme objednávku, tak naša pozícia zmizne. Čo sa týka možno akcií a nejakých čakajúcich objednávok na tú akciu, že keď chceme nejakú akciu za nejakú lepšiu cenu nakúpiť, tak môžeme zadať opäť objednávku, dáme otvoriť novú pozíciu, lupa vpravo hore, klikneme na ASML, klikneme teda na samotnú pozíciu, stop limit objednávky a tu si môžete teda všimnúť, že zase dáme nie objem, ale hodnota, alebo teda dáme objem, ale dáme 1 kus toho ASML. Dole vidíte dostupné prostriedky pod tým a dôležitá je teda cena. Pokiaľ chcete otvoriť objednávku buy limit, čiže nákupnú objednávku za lepšiu cenu, tak buď podržíte teda to mínusko, kde vidíte, že na tom grafe vám tá objednávka teda išla dole a dáme si možno takú hodnotu, že na 700 eur nám nakúpi teda 1 kus toho ASML. Zadáme buy limit, opäť musíme potvrdiť pokyn a táto objednávka nám teda sklzne do tých čakajúcich. Hej, čiže keď sa dáme nejakým spôsobom, opäť scrollujeme na tú hlavnú stránku, môžeme si dať portfólio a v čakajúcich objednávkach teda vidíme, že máme ten pokyn ASML.
cena objednávky je teda 700. Pokiaľ teda chceme túto objednávku alebo akúkoľvek inú čakajúcu objednávku upraviť alebo nejakým spôsobom vymazať, tak môžeme na ňu kliknúť a máte tu teda možnosť odstrániť všetko. Pokiaľ si chceme nejaký detail otvoriť tejto pozície, tak kliknete do tohto rámčeku, kde je teda cena objednávky a tu vidíme, že máme objem teda 1, otváracia cena je 700 a môžeme si nastaviť aj vypršanie platnosti, kedy teda pokiaľ sa nerealizuje tá čakajúca objednávka, tak vyprší teda jej platnosť a odstráni sa z tých čakajúcich objednávok. Zase odstrániť pokyn môžeme aj po kliknutí na tomto, pokiaľ dolu kliknete na ten zelený rámček odstrániť pokyn, tak sa odstráni tento čakajúci pokyn, alebo môžete zase šípkou vzad sa vrátiť do tých čakajúcich objednávok a pod označiť všetko máte taký malý štvorček, po kliknutí na ňom môžete túto čakajúcu objednávku uzatvoriť. Opäť musíme zrušiť teda tento pokyn a môžeme sa presunúť na ďalšie limitné objednávky. Čo sa týka samotných limitných objednávok, tak tu si môžeme povedať, že sú 4 druhy. Je tam buy stop, sell stop, buy limit a sell limit. Buy stop nám teda slúži, teda čakajúci pokyn, ktorý umiestňujeme nad aktuálnu tržnú cenu. Obchod sa teda otvorí, keď cena vzrastie na túto úroveň. Môžeme tam predpokladať nejaké prerazenie danej úrovne a ďalší rast, čiže pokračovanie toho rastu. A je to teda buy stop, je otváranie nákupnej pozície. Možno sell stop. Sell stop máme zase čakajúci predajný pokyn, ktorý umiestňujeme pod tržnú, teda pod aktuálnu tržnú cenu. Do obchodu vstúpime v momente, keď cena klesne na túto úroveň a špekulujeme teda na prerazenie tejto ceny a na pokračovanie klesajúceho trendu a teda otvárame predajnú pozíciu. Buy limit si vysvetlíme čakajúci pokyn, ktorý teda umiestňujeme pod aktuálnu hodnotu. Do obchodu vstupujeme, keď cena klesne na danú hodnotu. Otvárame teda buy pozíciu, ktorú sme si aj ukazovali. Sell limit umiestňujeme nad aktuálnu tržnú cenu. Do obchodu vstúpime vtedy, kedy cena vzrastie na danú hodnotu. Vstupujeme do obchodu, keď očakávame rast na určitú hodnotu a plánujeme na tej úrovni otvoriť predajnú pozíciu. Čiže otvárame pozíciu na pokles tej ceny. Čo sa týka týchto limitných objednávok, môžeme si to ukázať na nejakom CFD deriváte, lebo tam vás vlastne aplikácia teda ho pustí alebo sama vám znázorní, že aké dva pokyny môžete zadať. Keď sa teda vrátime na panel a dáme si napríklad ten nadgas a klikneme na stop limit, teda príkazy, môžeme si teda otvoriť ten nadgas, stop limit príkaz. Zase máme tu teda objem, ktorý chceme nakupovať, môžeme dať 0,02, na tom teraz nezáleží. Opäť tam máme cenu, na ktorý chceme ukazovať. Keď sa budeme scrollovať nižšie, tak vám vlastne ukáže aplikácia, aké dva pokyny môžete zadať, či teda sell stop alebo buy limit. Pokiaľ pôjdeme vyššie, tak opäť vidíme, že sa nám to zmenilo na sell limit a buy stop. Čo sa týka samotných objednávok, môžeme ich teraz zadať. Tu už na tom grafe si môžete spraviť fakt nejakú technickú analýzu alebo fundamentálnu analýzu, to už záleží na vás a teraz zaznačiť si nejakú úroveň a môžeme teda kliknúť na ten buy stop. Tu vidíme, že aký máme spread, teda ten nejakým spôsobom ten vstupný poplatok. Tu máme nejaké podrobnosti o tom obchode, prípadne si môžeme nastaviť take profit stop loss, k tomu sa za chvíľku dostaneme, ale teda otvoríme napríklad limitnú objednávku buy stop. Potvrdíme pokyn, opäť táto objednávka nám sklzla do tých čakajúcich, čiže keď si dáme portfólio, v čakajúcich objednávkach máme limitnú objednávku na tejto cene 3,9967. Keď chceme limitnú objednávku odstrániť, klikneme na ňu, odstrániť všetko, limitnú objednávku odstraňujeme. Ďalej pri CFD derivátoch je veľmi dôležité možno poznať, ako sa nastavuje stop loss a take profit. Čiže opäť môžeme kliknúť na tie trhy, vieme ísť do tohto nadgasu. Keď sa scrollujeme nižšie, tak práve tu viete si zapnúť ten take profit a stop loss. Hej. Po kliknutí na ten take profit aj stop loss sa nám ukážu takéto dve čísielka. Môžeme to dať tak, že budeme teda špekulovať na rast ceny toho nadgasu. Čiže take profit si dáme vyššie, stop loss teda držaním, toto už si môžete zase opäť navoliť si či už číselne, alebo teda podržaním toho minuska alebo pluska tieto hodnoty. Opäť vidíme, že keď som nastavil take profit vysoko, dá mi tu iba teda
možnosť nakúpiť daný inštrument. Stop loss som teda dal pod aktuálnu úroveň. Pokiaľ by som to dal naopak, že take profit dám pod úroveň aktuálnej ceny a stop loss dám nad aktuálnu cenu, tak mi dá možnosť iba sell, čiže chcem špekulovať na pokles ceny toho daného inštrumentu. Takže keď kliknem na sell, špekulujem, alebo teraz zarábam na tom, že cena plynu bude klesať. Keď túto objednávku chcem zrealizovať, kliknem zase na buy, potvrdenie trhovej objednávky. Opäť mi vyskočilo zelené okno, čakáme na potvrdenie, pozícia je teda otvorená, takisto pokyn aktivovaný, take profit a stop loss. Keď sa vrátime do toho nášho portfólia, vidíme teda nadgas na týchto úrovniach, môžeme zase nejakým spôsobom manipulovať, nastavovať dodatočne tie stop lossy alebo prípadne ich meniť. Takže pokiaľ chcem odstrániť objednávku, vidíme stop loss aj take profit, sú tu teraz zadané. Pokiaľ chcem objednávku odstrániť, opäť môžem to spraviť takto v tých otvorených pozíciách alebo potom cez graf, keď pôjdeme nižšie. A teda keď kliknem odstrániť všetko, uzatvorenie pozície, tak čakáme na potvrdenie, pozícia sa uzatvorila a my môžeme napríklad sa pozrieť do tých uzatvorených pozícií. Vidíme, že tu ich ešte nemáme, ale po tou kolónkou uzatvorených pozícií máme možnosť si to ako keby reštartovať a už sa nám tu vlastne tieto pozície, ktoré sme mali na tom ASML, už teda prepísali. Čo je ešte dôležité pri jednotlivých akciách a ETF-kách alebo aj samotných CFD derivátoch, tak vždy máte možnosť si o tom danom inštrumente niečo zistiť. Keď sa vrátime na hlavný panel, môžeme teda ísť po nejakej akcii, napríklad si dáme Apple. Vpravo hore máte ičko v krúžku. Keď na ičko v krúžku klikneme, tak tu máte možno taký základný náhľad, čo sa týka tej akcii. Máte tu samozrejme, pokiaľ sa prekliknem na hornom paneli na dividendy, tak históriu vyplácania ich dividend, samozrejme nejaké prognózy alebo niečo podobné, to vôbec nie je dôležité, pretože nikto nevie, či Apple bude vyplácať rovnakú dividendu vyššiu alebo či ju náhodou nezruší. Samozrejme máme tu nejaké finančné údaje, môžete si o tej akcii teda niečo pozrieť, ale v tých základných informáciách vidíte, v čom sa teda obchoduje, aká je minimálna hodnota pokynu. Predaj nakrátko nedostupný, keďže toto je klasická akcia a nie je toto CFDčko. A máme tu teda burzu, možno nejakú tržnú kapitalizáciu. Hej. Vidíme, že teda máme tu aj nad 100 000 eur mesačného obratu, čiže pokiaľ by ste zobchodovali v rámci jedného mesiaca nad 100 000 eur, tak by sa účtoval poplatok. Samozrejme vám tu aj ukazuje dostupný obrad bez poplatku, čiže napríklad za tieto obchody, čo sme tu my spravili, máme ešte dostupných 85 000 eur. A toto isté nájdete vlastne aj pri CFD derivátoch, zase môžete si pozrieť aj kedy je trh otvorený, zatvorený, tu je nejaký základ o tej spoločnosti, teda Apple. Pokiaľ chceme sa dozvedieť o nejakom CFD deriváte, môžeme sa vrátiť opäť na začiatok. Môžeme si rozkliknúť napríklad US 500. Po kliknutí na ičko v krúžku vidíme teda základ alebo základný náhľad práve na tú US 500. Vieme si pozrieť, aká je tu páka. To je veľmi dôležité pri CFD derivátoch. Vidíme, že pri tých indexoch je páka jednak 20. Čas do vypršania platnosti. Máte tu opäť aj teda nejaký časový rámec, kedy tá objednávka by sa zrušila sama. A keď sa zase teda pustíme, alebo teda vrátime naspäť na tú základnú obrazovku, viete zase vedľa toho ička v krúžku máme také mriežky s takou fajločkou, kde si viete samozrejme tie inštrumenty opäť pridávať alebo odoberať z vašich teda tých políčok, ktoré sme si ukazovali, či už akcie ETF-ka alebo aj z tých obľúbených, ktorých tam aktuálne máte. Ďalšou možno vecou pri hlavne teda CFD derivátoch je nejaká práca s grafom. Poďme si teda ukázať tú základnú prácu s grafom. Vľavo hore máte časový rámec toho grafu, čiže si viete meniť M1, M5, M15, M30, sú to vlastne minúty, alebo teda časové rámce minút. Potom tam máme hodinový deň, teda hodina 1,4, potom je tam deň, týždeň a mesiac. Pokiaľ chceme graf dať na celú obrazovku, tak klikneme, teda môžeme si dať tento minútový, klikol som na minútový, máme tu minútový graf a vedľa toho grafu sú také 4 šípky od seba. Pokiaľ klikneme na 4 šípky od seba, graf sa nám dá na celú obrazovku. Vieme napríklad po otočení telefónu si ho dať aj na šírku, ale pre potreby tohto videa stačí to mať takto teda na výšku. Čo sa týka grafu, vpravo hore v tých nastaveniach toho grafu po kliknutí si viete zvoliť graf, ktorý vám možno viacej vyhovuje, ale aj tak najviac obchodníkov používa práve ten sviečkový graf.
Čo sa týka nejakých funkcií alebo niečo, tak vľavo dole vidíme zase ten časový rámec. Vieme si prispôsobiť ten graf na ten časový rámec, na ktorom obchodujeme. Môžeme sa prepnúť do 15-minútového grafu. Čo sa týka samotného pluska, tu si vieme nejaké minima, maxima, čo sa týka toho pohybu. Teraz základne nejaké tie ceny, ktorá bola v tom danom pohybe. Ďalej tu máme nejaké funkcie, ktoré si vieme, jednoduchý klzavý priemer, môžeme si fakt nastaviť nejaký 50-dňový po stlačení zeleného tlačítka OK, môžeme si navoliť či už otváraciu cenu, alebo nejakú hrúbku čiary, alebo prípadne farbu, ktorú chceme, môžeme si zvoliť modrú a dáme pridať indikátor. Ako vidíme, indikátor sa pridal, čiže môžeme ísť opäť do tých indikátorov, môžeme si pridať ešte aj nejakým spôsobom objem, ten dáme inou farbou, alebo teda som to zvolil, čo sa týka toho objemu, rovnakú farbu, ale teda pokiaľ náhodou sa aj takto pomýlite alebo niečo podobné a kliknete úplne vpravo dole, tak tuto viete nejakým spôsobom ten pokyn odstrániť toho objemu, takže odstránime pokyn, zase klikneme na to F a v zátvorke X a máme tam samotný objem, ktorý teda jedno si môžeme navoliť zelenou farbou, druhú môžeme navoliť červenou farbou. Tak vidíme, že sme si do grafu pripli aj objem. Ďalej môžeme do grafu kresliť, písať si alebo vyznačovať nejaké úrovne. Ja teda tieto funkcie, ktoré som si dal ten objem a klzavý priemer, teda zruším opäť vpravo dole. Keď klikneme, tak tu máme všetky indikátory, ktoré máme aktuálne na grafe dostupné. Klikneme na ten košík, alebo teda ten kôš s X-kom, po kliknutí mi zmizne jeden aj druhý indikátor. Čo sa týka možno nejakého toho kreslenia, viete či už písať, pokiaľ teda kliknete na Ačko, viete dať si napríklad, môžeme dať vstup, takže máme teda kolónku vstupu, môžeme s ňou nejakým spôsobom hýbať, vieme s ňou chodiť po grafe, čiže môžeme si dať ako keby tu vstup. Samozrejme, pokiaľ chcete vymazať údaj, opäť tu máme možnosť toho koša a teraz zahodiť tento nápis alebo to, čo sme si kde vyznačili. Opäť môžeme si dať alebo písať nejaké čiary alebo vyznačovať či už trendovú čiaru, vertikálnu čiaru, horizontálnu a tak podobne, alebo rôzne teda Fibonacciho retracmenty a podobné veci, alebo prípadne aj nejaké tvary, teda obdĺžníky a podobné veci. Opäť, pokiaľ už toto nechceme mať na tom grafe, klikneme vpravo dole, aby sa daná čiara alebo daný útvar stratil. Čo sa týka práce s grafom, myslím, že toto sú asi také najzákladnejšie veci, ktoré sa dajú na tom grafe nastaviť. Samozrejme, pokiaľ obchodník chce niečo sofistikovanejšie, tak by mal navštíviť teda našu platformu. Mobilná aplikácia samozrejme je osekaná a všetky tie funkcionality tu nemôžu byť. Keď sa vrátime teda nižšie, rozklikneme teda naspäť tie šipočky 4, ktoré idú do seba, vrátime sa na ten základný náhľad toho grafu a možno ešte čo som vlastne nespomenul je, že ku otvorenej objednávke si vieme potom nastaviť aj samotný trailing stop, ktorý vlastne je už trošku zložitejší. Takže prípadne môžete popozerať iné videjka, kde je práve tento trailing stop vysvetlený. Keď sa teda vrátime, obchody sme si prešli, limitné objednávky sme si prešli, keď sa teda vrátime na ten základný panel, tak tu máme ešte portfólio, kde si môžeme pozrieť investičný plán. V investičnom pláne môžeme len tak narýchlo si nejaký vytvoriť, teda po kliknutí naň začnite investovať múdro. Klikneme, áno, samozrejme rozumieme. Máte tu nejaký výber ETF fondov. Samozrejme ten výber ETF fondov, nemáte tu niečo, čo si musíte nakúpiť, alebo že tieto proste ETF fondy sú pre vás tie najlepšie. Je to iba nejaký výber možno používaných ETF fondov a samozrejme ako prvý tu máme ten SXR8, ktorý si teda môžeme pluskom pridať do toho plánu. Pod tým si môžeme opäť pridať nejaký celosvetový a to je všetko. Kľudne môžeme dať teda ďalej, prípadne viete sa tu hrať s tými filtrami, proste nejaký rating, alebo sektory, globálne indexy, alebo niečo podobné. Samozrejme, toto aktuálne nepotrebujeme, takže dáme šípku vzad. Prípadne, pokiaľ máte už aj nejaký ETF fond vybratý, tak vpravo hore šípkou si viete ho priamo nájsť. Takže keď klikneme aj tam práve na to SXR8, keby tam náhodou v tom základnom náhľade nebolo, tak ho tu hneď máme. Dobre, dáme šípku vzad, dva ETF fondy máme vybraté, ďalej dáme teda kolónku ďalej, vidíme, že rozdelilo sa to 50 na 50.
Ja teda nejakým spôsobom znížim, aby sme si ukázali aj vybrate teda finančnej rezervy. Vytvoríme investičný plán. Môžeme zvýšiť čiastku investičného plánu, takže klikneme na to, pokiaľ chceme uzatvoriť teda nejaké prostriedky. Priložiť do toho investičného plánu máme 50 eur. Vidíme, že 42 sa nám investuje do prvého ETF-ka, teda 50% a 25 eur sa investuje do druhého a hotovostná rezerva je 8%, čiže 4 eur. Keď dáme vykonať pokyn, vidíme, že ETF-ka nám boli nakúpené, už vidíme otvorené pozície, keďže trh, na ktorej sa tieto ETF-ka obchodujú, je otvorený. Pokiaľ by sme chceli upraviť investičný plán, môžeme pridávať, môžeme odoberať ETF-ka, môžeme teda meniť ten pomer, môžeme si teda jedno napríklad odobrať. Keď chceme odobrať, klikneme nad tým, vpravo je taký kôš opäť, klikneme na kôš, potom v prípade pridania, keď klikneme na pridať ETF-ko, opäť sa nás to hodí na výber z ponuky. Pokiaľ nechceme pridávať ani odoberať nejaké ETF-ka, môžeme ísť teda do toho základného plánu. Vpravo hore máme nejaké nastavenia. Tu samozrejme v demo účte chýba to automatické investovanie, čiže vo vašom reálnom účte tu budete mať možnosť aj nastavenia automatického plánu. V tých nastaveniach si môžeme dať nejaký názov, môžeme si dať, teda keďže väčšina investorov si nejakým spôsobom chce zabezpečiť dôchodok, tak náš investičný plán sa bude volať dôchodok. Dáme si tu ikonku teda nejakého domčeku. Zase sa dáme naspäť na ten investičný plán a vidíme tu náš investičný plán, či už rast alebo pokles a všetky ostatné veci. Keď klikneme na podrobnosti, vidíte, kde máte teda alokované tie aktíva v tom investičnom pláne podľa tých ETF fondov, ktoré v ňom máte. Dáme sa naspäť na prehľad. Vieme teda ešte pomocou toho nastavenia upravenia investičného plánu alebo pridania alebo odoberania finančných prostriedkov. Keď dáme vybrať finančné prostriedky, hotovostná rezerva vidíme, že je 4,51, čiže pokiaľ vám vlastne pri každom nákupe toho ETF fondu sa zablokuje tá hotovostná rezerva, je to 1%, väčšinou sa tam aj stáva, lebo investori nás často kontaktujú s tým, že mu minimálnu teda hodnotu tej investície ukazuje napríklad 400 eur. Vždycky je to spôsobené tým, že jeden ETF fond alebo možno aj viacero vo vašom pláne nie je frakčný. Hej. Pokiaľ ale máte teda všetky frakčné, 1% vždycky z toho nákupu sa vám bude dáva do tej hotovostnej rezervy, avšak táto hotovostná rezerva sa dá vybrať. Keď sme sa teda, ešte raz si to môžeme ukázať, keď klikneme na samotný investičný plán, vpravo hore koliesko nastavení, vybrať finančné prostriedky, klikneme výška výberu, tu vidíme aj hotovostnú rezervu, čiže si môžeme navoliť 4,51, dáme hotovo, pokračujeme a vidíme, že z tej hotovostnej rezervy sa nám práve tie 4 eur a 51 centov vybralo a teda ich máme na tom reálnom účte. Čiže pokiaľ nejakým spôsobom máte tam väčšie nákupy, viac sa vám akumuluje do tej peňažnej rezervy, chcete to vybrať, takže cez nastavenia výber finančných prostriedkov a pokiaľ zadáte sumu, ktorá je v tej peňažnej rezerve, tak sa vám automaticky tá peňažná rezerva vyberie a presunie sa vám teda do vašich otvorených teda do vašich voľných finančných prostriedkov na vašom hlavnom účte. Pokiaľ by sme chceli investičný plán zrušiť, opäť pôjdeme cez nastavenia. Úplne na spodu tých nastavení máme uzatvorenie investičného plánu. Keď na to klikneme, vyhodí nám to naše pozície, dáme uzatvorenie investičného plánu. Tak, investičný plán bol teda uzatvorený a vidíme, že investičný plán nám zmizol a teraz si môžeme vytvoriť nový investičný plán. Samozrejme, pokiaľ človek chce viac investičných plánov a chce si to nejakým spôsobom rozložiť, je to možné, prípadne potom dať pozor, lebo každý investičný plán má svoj IBAN a aj variabilný symbol. Pokiaľ chce teda nastaviť človek priamo na ten investičný plán, teda trvalý príkaz. Pokiaľ dá sa teda aj druhou cestou, že si dá nastaviť trvalý príkaz na XTB účet a investičný plán sa dá nastaviť, že si bude strhávať z toho vášho hlavného XTB účtu teda tie peniaze do toho plánu. Dobre, investičné plány máme. Čo sa týka samotnej histórie účtu, opäť tu máme uzavreté pozície alebo peňažné operácie aj s rôznymi filtrami. Čo sa týka uzatvorených pozícií, opäť tu máme či už inštrumenty alebo teda moje obchody, investičné plány. Zase toto je trošku osekané. Vo vašom reálnom účte tam bude trošku viac, čo sa týka tých filtrov. Zase peňažné operácie, každý pohyb na tom účte, tu napríklad vidíme, že sme vyberali tú rezervu z toho investičného plánu a teda bola prevedená na náš reálny účet.
Opäť tu vidíme aj teda pohyby, čo sa týka toho investičného plánu, že sme teda predali tie ETF a následne sa nám tieto ETF fondy presunuli na náš hlavný účet do voľných peňažných prostriedkov. Keď sa pozrieme ďalej, tak úplne na spodu máme ešte dve kolónky. Kolónku preskúmať. Kolónka preskúmať vás môže slúžiť ako nejaký orientačný bod, pokiaľ chcete nájsť v danom sektore niečo, pretože keď si pozriete, máme tu nejaké populárne sektory, v ktorom teda po kliknutí na nich vám vyhodí nejaké firmy, ktoré v tom sektore pôsobia. Napríklad môžeme si dať teda fakt ten vodík, ktorý bol nedávno zaujímavý ešte, a vidíme, že nejaké spoločnosti, teda ktoré sú u nás dostupné na tej platforme, tak viete si aj pomocou kliknutia teda na nejaký ten konkrétny sektor ich vyhľadať. Prípadne potom zase, pokiaľ už poznáte niektoré spoločnosti, tak už sa ľahšie hľadá aj konkurencia a aj podobne iné firmy. Opäť, keď sa dáme teda ďalej, vidíme tu možno aj zbrojársky sektor, ktorý je teraz obľúbený. Vidíme, že je tu zase opäť niektoré firmy. Máme tu naozaj fintech, najlepšie ETF-ka, polovodiče, takže je tu naozaj tých sektorov viac. Opäť, keď sa presunieme trochu nižšie, máme tu top commodity, top crypto, toto si všetko môžete popozerať. Obľúbené akcie na Wall Street, teraz v tomto prípade indexy, máme tu nejakých dividendových aristokratov, potom nejaké meme akcie, horúce novinky, ďalej najväčší denné pohyby, to už sme si vlastne ukazovali pri tej kolónke hot, kde ste si vedeli vyfiltrovať teda, či už porazených alebo víťazov. Toto si len tak preletíme, toto už sme si vlastne všetko ukazovali, aj tie sentimenty sme si povedali. Kolónka správy, to už sme takisto prechádzali, čiže pokiaľ chcete dostávať notifikácie, tak za chvíľučku sa dostaneme k tomu, ako ich zapnúť. Tieto správy sú pre vás dostupné, po kliknutí na tie správy si o tom môžete niečo prečítať. Keď sa dostaneme opäť na teda ten hlavný panel tých trhov, tak už nám ostáva iba posledná vec, teda vľavo hore tá postavička. Keď na ňu klikneme, tak môžeme teda vidieť, že demo účet má tu číslo, keď tu budete mať reálny účet, budete tu mať číslo reálneho účtu. Po kliknutí na tie osobné údaje sa vlastne teraz zobrazí váš profil investora, kde viete tie osobné údaje doplniť, prípadne zmeniť, pokiaľ sa niečo zmenilo, alebo takisto tam budú prehľad vašich účtov. Formuláre a dokumenty, tam nájdete naozaj od fiškálneho reportu až po nejaké zmeny obchodnej dokumentácie, históriu všetkých operácií, históriu sme si takisto už prešli, centrum pomoci, tam nájdete kontakt na nás a nejaký chat, cez ktorý nám môžete teda napísať, pokiaľ máte či už nejakú otázku alebo nejaký problém. V sekcii vzdelávanie, ktorú si rozklikneme, tak máme tu nejaké videá, teraz sa to nejakým spôsobom snažíme obmeniť, možno tam bude aj práve toto video na ovládanie platformy. Keď sa dáme zase dozadu, máme tu kalendár. Kalendár je celkom dôležitý, pretože napríklad tým sa riadíme aj my, pokiaľ príde nejaká správa, čiže v tomto kalendári si viete nájsť tie najzaujímavejšie správy. Opäť tu máme filter, čiže vpravo hore, kde sú tie tri také čiarky s takými guličkami, po kliknutí na to si viete vyfiltrovať správy, ktoré vás zaujímajú. Hej. Viete si vyfiltrovať štát možno, alebo pokiaľ obchodujete nejaký menový pár alebo obchodujete nejaké akcie v danom štáte, viete si teda vyfiltrovať správy z toho daného štátu, ktoré majú na to asi najväčší vplyv a samozrejme viete si nastaviť aj dopad. Hej, ten vysoký dopad, to sú práve tie najdôležitejšie správy, keď použijeme, tak vidíme, že teraz napríklad zajtra máme jadrovú infláciu, čiže zajtra toho 15. keď robíme toto video, tak je nejaká jadrová inflácia, vidíme, že teda to je najdôležitejší údaj toho dňa. Takže viete si v kalendári prípadne pozrieť, aké nás čakajú nejaké makroekonomické údaje. Keď sa zase dostaneme naspäť na ten náhľad tej postavičky alebo teda tých nejakých informácií, kalendár sme si prešli, čiže môžeme ísť do nastavení. V nastavení vieme, ako som spomínal na začiatku, ten motív tej obrazovky, čiže viete si buď nastaviť svetlý alebo tmavý, to už je čisto na vás možno, v čom sa alebo čo na vás lepšie pôsobí. Ja osobne mám radšej práve ten tmavý. Ďalej viete si nastaviť jazyk, samozrejme na Slovensku, teda mám tu slovenčinu, viete si prípadne češtinu, alebo pokiaľ niekto teda mal nastavenú angličtinu, keď zapínal túto aplikáciu, tak tu si to viete prípadne zmeniť na slovenčinu. Tu máme nejaké veci, ktoré si môžeme zapnúť, ako nejaké rollovery, zobraziť nejaké indikátory na malom grafe, zobraziť pozície a pokyny v grafe. Tuto máme obrazovku nevypínať, teda tuto máme tlačítko nevypínať obrazovku, pokiaľ chcete používať XTB alebo mať ho pred sebou, aby sa vám obrazovka nezamkla, tak môžete si zapnúť teda týmto tlačítkom, aby sa vám tá obrazovka nevypla.
Čo sa týka potom upozornení, po kliknutí si tu môžete vyfiltrovať, čo od nás teda chcete dostávať, alebo aké správy od nás chcete dostávať. Tieto nastavenia už, teda to už je na každom klientovi, či už nejaké správy alebo notifikácie, práve o ktorých sme sa bavili, o tých najdôležitejších udalostiach. Čiže v týchto upozoreniach si to viete prípadne nastaviť, alebo pokiaľ niečo od nás dostávať nechcete, tak to viete vypnúť. Keď sa vrátime nazad, ešte tu máme dôležitú kolónku, teda za mňa, a to sú akcie zhrnutie. Ja po kliknutí na tie akcie zhrnutie to tu nemám, ale vy teda v reálnom účte uvidíte celý váš majetok u nás. Hej. Či už akcie, budete tam mať vlastne akciové portfólio a rovnako potom budete mať aj investičné plány. Hej. Čiže pokiaľ napríklad investorovi vadí, že nevie koľko vlastní, či už teda tých ETF v tom investičnom pláne alebo akcií, keď nakupuje po frakciách, tak vidíte teda na tejto lište akcie zhrnutie kolónku najprv akcií, pokiaľ to rozkliknete, tak tam sú všetky akcie, koľko kusov vlastníte, ale aj teda frakcie. Ďalej tam máme tie investičné plány, teda to sú najčastejšie otázky práve, že keď nakupujú frakcie, kde si zistí investor, že koľko už vlastne teda vlastní kusov, keďže u nás spájame, pokiaľ nakupujete frakcie, potom pokiaľ dosiahnete jeden kus, tak to spájame dohromady. A teda pokiaľ tu kliknete v tejto kolónke na investičné plány, tak tam viete presný počet kusov, ktoré ste dosiahli, alebo teda ktoré vlastníte v tom investičnom pláne, a teda počet frakcií, teda koľko vám ešte ako keby zostáva, aby sme to spojili, nakúpiť do toho jedného kusu. Keď sa vrátime opäť na to nastavenie po tých akciách zhrnutia, ktoré sme si prešli a ktoré je teda veľmi dôležité za mňa, kde si viete pozrieť tie investičné plány alebo samotný ten počet, či už ETF fondov alebo akcií, ktoré u nás vlastníte. Máme tu ešte nejaké zabezpečenie, kde si viete už nižšie poslať aj dvojfaktorovú autentifikáciu alebo si zabezpečiť prístup k aplikácii. Pokiaľ pár prípadov máme aj takých, že pokiaľ sa zapne tá dvojfaktorová autentifikácia, tak sa stane zo pár ľuďom, že nepríde ten overovací kód, ale vtedy nemajte žiadne obavy, stačí nám kľudne zavolať, napísať a v priebehu pár minút my vám to resetujeme a k aplikácii sa v pohode dostanete. Pokiaľ aplikáciu napríklad chcete zrušiť, môžete tu ukončiť používanie a teda zrušiť u nás účet, a to už sú len nejaké teda základné informácie alebo podmienky spracovania osobných údajov, ktoré sú teda dôležité pre ľudí, prípadne si viete pozrieť, čo teda od vás budeme vyžadovať, alebo čo je teda dôležité pri otváraní účtov. Čo sa týka možno ešte čo by som spomenul, tu máte samozrejme tlačítko odhlásiť sa, máte tu aj pod tým prepnúť sa na reálny účet, takže viete sa prepnúť aj na reálny účet, alebo zase potom zase z reálneho účtu na demo účet. Myslím, že sme si všetko prešli. Tá aplikácia prešla teda určitými zmenami. Pokiaľ by čokoľvek z vašej strany bolo, tak na našej stránke nájdete na nás kontakt. Každý investor má samozrejme aj kontakt v maili na svojho account manažera. Čiže pokiaľ by čokoľvek nebolo jasné, či už s aplikáciou, s nákupom alebo s predajom, tak sa neváhajte ozvať a vždycky vám so všetkým radi pomôžeme. Za mňa teda všetko. Ďakujem vám za pozornosť a v prípade otázok nás neváhajte kontaktovať.